Milujeme ho rovnako ako vy. Potrpíme si na jeho vysokú kvalitu a každúčký detail, ktorý je spojený s prácou s ním. Využívame jeho maximálny potenciál s dosiahnutím čo najlepších výsledkov bez zbytočného odpadu. Sme viac ako dodávateľ. Sme Street Food Service. O to všetko, čo sme sa o jedle naučili, sa chceme podeliť s vami a obohatiť tak slovenskú gastronómiu o čaro dokonalých chutí. Tie zároveň spája rýchlosť, jednoduchosť a originalita. Už niekoľko rokov sa venujeme veľkoobchodnému predaju a distribúcii street foodových potravín do reštaurácií, prevádzok rýchleho občerstvenia, hotelov, bufetov, kúpalisk či food truckov po celom Slovensku. V našej ponuke nájdete 90% bezkonkurenčných produktov a surovín. Radi inovujeme a sledujeme trendy v oblasti gastronómie, ktoré zdieľame s našimi partnermi. Sme tu pre tých, ktorých spája hlavne láska k dobrému jedlu a zameriavajú sa na tzv. Quick food koncept. Záleží nám na budovaní vzťahov, ktoré sú založené na každodennej podpore v celej oblasti gastra. Ak milujete rozmanitosť tých najkvalitnejších chutí celej Európy a chcete ich pretaviť do ponuky vašej prevádzky, sme tu pre vás na www.streetfoodservice.sk.